Čaute, ahojte, vítajte pri ďalšej epizóde Múdrych rečí. Dneska tu máme Martina. Čau. Ahoj. Čau, kámo. Si tu prvýkrát, tak predstav sa, urob si trošku vizitku pre ľudí, nech vedia. Tak, s kým sa bavia? Volám sa Martin Halmo, robím v Mapei už niekoľko rokov a mám na starosti portfólio hydroizolácií. Hydroizolácia, to znie tak zložito. Čo to je? Tak hydroizolácia je v podstate jedna z takých najdôležitejších vecí stavieb, lebo najväčší strašiak na akejkoľvek stavbe je vždy voda, tak je to niečo, alebo teda nejaký systém, ktorý nám zabraňuje prieniku či už vody, alebo vlhkosti, alebo povedzme aj radónu v nejakých nových terminológiách do danej stavby. A samozrejme, keď túto časť aplikácie zanedbáme, prečo je taká dôležitá, tak nám môže spôsobiť do budúcnosti veľmi nemalé problémy. Takže ideme sa dneska rozprávať o izolácii. Konkrétne izolácia spodných stavieb. Presne tak. Čo to je tá spodná stavba? To akože iba dole poschodie, alebo pivnica, alebo je hrad na kopci a všetko pod ním sú spodné stavby? Výborná otázka. Spodná stavba je teda najčastejšie spodnú stavbu vnímame ako niečo, čo je pod úrovňou terénu. Ale pri takých bežných realizáciách môžeme za spodnú stavbu považovať aj, keď máme povedzme rodinný domček, môžeme považovať teda tú základovú dosku, ktorú chceme ochrániť pred vplyvom vody. Tak už tá doska, ktorá je povedzme aj na úrovni terénu, môžeme považovať za spodnú stavbu. Dobre, čiže vieme, že čo? Vieme, že spodná stavba, hej. Vieme, že proti čomu? Proti vode. To je najväčší problém vďaka tomu, ako sa máme. Není to ináč úžasné? Že najväčší problém u nás je, že voda, že je to super vzácna vec. A ty na Slovensku môžeš hoci kde 2 metre kopeš a máš vodu. To je že brutálna vec. Ja som rád veľmi za tú vodu, ale evidentne, keď stávate dom, tak nie ste až tak rád za tú vodu spodnú. Takže proti vode izolujeme. Teraz najzákladnejšia otázka, teda máme čo, máme proti čomu, ale ako? Ako? No tak začal by som povedzme pri tých jednoduchších konštrukciách. Ako som spomínal, za spodnú stavbu považujeme už aj základovú dosku rodinného domu. Dobre, čiže staviam si rodinný domček, hej? Mám rodinný domček, staviam si ho, mám tam teda tie základy, čiže som hrdý, mám aj spodnú stavbu, ale nechcem veľký tam... milník. Veľký milník v mojom živote. Ale chcem to teda dobre zahydroizolovať. Čo poučím? No, na toto použitie najčastejšie sa používajú u nás v našich končinách asfaltové pásy. Určite si to áno, to je taký ten veľký horák, vyzeráš jak zo sci-fi filmu, ideš tam... Presne tak. Mapei je aj výrobcom asfaltových pásov, ale tu by som chcel predstaviť, už sú aj modernejšie a lepšie riešenia, ktoré si možno vedia či už realizátori, alebo takí hobíci doma urobiť sami. A vieme na to použiť, povedzme na takýto domček, kombináciu výrobkov Mapelastic BV, čo je teda taká... Tento je máme dokonca. Áno, to je presne on. Štandardne sa na to využívali, keď už tekuté izolácie, skôr bitumenovej izolácie na báze asfaltu. Tu ostala symbolika tej čiernej farby v podobe čierneho vedra, ale v skutočnosti ide o vysokopevnostný cementový materiál, ktorý má ale aj stopové prvky bitumenu, takže vieme ho dobre kombinovať aj s tými asfaltovými izoláciami. Takže je aj trošičku ohybný, ale viac menej má aj ten cementový systém, že to naozaj všade zatečie a že bude to... Presne tak. Výhodou tohto je, keď ideme staviať povedzme 2-3 poschodia nejakého domu. No mám, jasné, bude mať 2 poschodový, darí sa mi. Tak pod tú stenu to asfaltové riešenie není úplne ideálne, lebo asfalt je pomerne mäkký a tým, že toto je na cementovej báze, tak to má aj nejakú pevnosť tlaku a tým pádom môžeme bez problémov zaizolovať týmto materiálom ten priestor, ktorý máme pod nosnými stenami. No a izolujeme to ako? Najskôr si postavím teda tie základy, alebo najskôr dávam toto. Aký je tam postup? Ako to funguje tak to postupovo? Máme odliatú základovú dosku. Mám. Ako prvé vždy robíme teda izoláciu pod stenami. Urobíme si izoláciu pod stenami, necháme ju vyzrieť, teda robí sa to štandardne v 2 vrstvách, je pomerne rýchlo zrejúca. Odolná proti dažďu je už zhruba po 3 hodinách. A potom... To je rýchle zrenie. A potom, ale celkové vyzretie je, dajme tomu, na druhý deň, podľa daných podmienok. Keď si vezme, že hruška zreje čo 3 mesiace, či koľko, tak toto je dosť rýchle zrenie. Určite áno. A následne sa teda stavajú väčšinou nosné steny, odlieva sa stropná doska a po nejakom čase pristupujeme k izolovaniu ďalších priestorov. A tie izolujeme ako? No, z vonkajšej strany sa štandardne izoluje teda ten
prestup medzi základovou doskou a stenami. Tam vieme použiť tiež úplne bez problémov, napríklad spomínaný Mapelastic BV. Naši zákazníci, ktorí s nami robia, poznajú produkt Mapelastic, ktorý je veľmi známy, tak toto je niečo podobné, len je trošičku hustejší, takže sa veľmi dobre na tie steny nanáša. Ale tí, ktorí povedzme sú zvyknutí používať naše rady z výrobkovej skupiny Plastimul, tak ľudia môžu použiť aj tie. Takže máme zaizolované pod stenami, Dobre. máme zaizolované z vonkajšej Dookola, strany. ale tiež dookola len dole, hej? To stačí, Zatiaľ len dole. My len potrebujeme, aby nám cez tú škáru nevnikla donútra voda. To je všetko. Čiže zatiaľ len spodná voda, hej? Áno. Bočná voda ma ešte netrápi. To je z boku. To sa volá dážď, som si práve uvedomil. Dobre, okej, dobre. Zatiaľ. Čiže mám, dobre, pokračuj. No a potom ešte potrebujeme zaizolovať, čo je veľmi dôležité, a to je samotná plocha. Hlavne teda proti tej zlinavej vlhkosti. To sa robí väčšinou až po ukončení hrubej stavby a zase zvyknutí sme to izolovať s asfaltovými pásmi, ale tu by som chcel dostať do popredia takúto veľmi jednoduchú samolepiacu izoláciu. Tak počkaj, tak dostaneme ju do popredia. A, si je v popredí? Nie, dobre. No áno, hovor. No a keď tento materiál porovnám s asfaltovými pásmi, tak je to veľmi jednoducho aplikovateľné. Je to v podstate samolepka, ako keď si doma niekedy oblepoval samolepkou chladničku. Tak funguje to veľmi podobne, zároveň je to veľmi odolný materiál a dokáže ho aplikovať naozaj kdokoľvek. No toto vyzerá presne ako vec, ktorú by som vedel použiť aj ja. No 100% by si to dokázal, ja konkrétne som si zo ženy oblepil celý dom. A nalepím to na podlahu celého domu. Presne tak. Aplikácia je veľmi jednoduchá, v podstate sú to 20-metrové rolky, meter široké. A jediné, čo musíš dodržať, že musíš spoj prekryť nejakých 8 až 10 cm. Aby nenastala škáročka, cez ktorú by sa potom mohla tá voda vytlačiť. Presne tak. Ten materiál sa potom následne vplyvom tepla alebo aj reakcie vzájomnej tak roztopí a v podstate prižerie sa k podkladu. Aj tam tá vodička, keď príde, tak ona v podstate nemá kade cestovať, lebo je to celoplošne prižraté. Povedzme tak, jak sa snaží ten asfaltový pás v minulosti k podkladu. A máme veľmi spoľahlivo zaizolovanú spodnú časť domčeku. Vieme to následne použiť aj ako izoláciu proti zlinajúcej vlhkosti na terase, ale má napríklad použitie aj ako parozábrana do striech, kde tiež chceme zabraniť zlinajúcej vlhkosti z obytného priestoru do tepelnej izolácie v streche. Samozrejme, pre takéto použitie je to viac než dostatočné, lebo zároveň je to aj tlaková izolácia, ktorou vieme vyriešiť aj seriózne podzemné stavby, ktoré sú vystavené vyslovene tlakovej vody. Toto som sa chcel spýtať, že dobre, teda môj malý domček je v poriadku, toto všetko sme urobili, malý domček je super, viem si to sám hobby urobiť, ale čo keď náhodou, že veľmi sa mi darí a staviam, že fakt väčšiu stavbu? Čo keď naozaj staviam proste 17 poschodový dom? Znesie aj toto? No tak taký dom zrejme bude mať aj niekoľko podlaží pod zemou. Možno bude mať trojposchodovú garáž, nie som si istý. Áno, to už považujeme za náročnejšiu konštrukciu, kde by som už teda odporúčoval v prvom rade viacej či už projektantom alebo realizátorom komunikovať s našim technickým oddelením alebo konkrétne aj so mnou pri návrhu hlavne danej konštrukcie, lebo stretávame sa dosť často s tým, že konštrukcie podzemné nebývajú dobre navrhnuté. Ideálne, ak máme napríklad prítomnosť tlakovej vody, je, aby bola konštrukcia vymyslená ako dosková a nie založená povedzme na základových pásoch. Tak toto je ako keby prvý predpoklad na to, aby sme sa mohli pustiť do spoľahlivej izolácie podzemnej stavby. No, dobre, takže to by sme mali. Môj malý domček, môj malý hobby projektík máme vyriešený, mám izoláciu, hydroizoláciu, nalepil som všetko, mám to. Ale dajme tomu, máme situáciu, hej, darí sa mi v živote, budem mať veľký, 7-poschodový barák a chcem mať, dajme tomu, 3-poschodovú garáž dole v podzemí. Tam mi bude tiež stačiť takto prísť a nalepkovať, všetko to len poťapkať a 3 poschodia sú dosť, to už bude celkom veľký tlak vody. 3 podzemné podlažia je ambiciozne, to budeš mať asi najväčšiu garáž na dome v okolí. Mám veľmi ambicioznú pani manželku, čo ti poviem, tak to už chodí. Tak to musí byť, treba mať vyššie ciele. Samozrejme, toto už je náročnejšia konštrukcia. Dobre. Tu už by som ani nedoporučoval ľuďom si to robiť sami, musí to byť riadne zhotovená monolitická konštrukcia.
Samozrejme je už pravdepodobnosť, že tam bude aj nejaká tlaková voda, že tam bude povedzme radón. Oveľa vyšší tlak si ja viem predstaviť, keď proste si 20 metrov, máš jamu hlbokú, je to iné ako keď máš jednu pivnicu, tam asi budú oveľa väčšie síly pôsobiť. Presne tak. Teoreticky, povedzme menšiu podzemnú stavbu jednopodlažie by sme vedeli urobiť aj s tým mapelasticom BV alebo mapetenom, ale tu už skôr prichádzajú iné hydroizolačné systémy do úvahy, o ktorých si povieme, ale tu by som chcel skôr poznamenať, že dôležitejšie ako samý hydroizolačný systém je skôr dôležitá komunikácia už v tomto štádiu medzi povedzme projektantom alebo realizátorom stavby s nami, aby sme ten hydroizolačný systém vedeli dobre na danú konštrukciu navrhnúť. Stáva sa totižto veľmi často, že je dom založený alebo podzemná konštrukcia na pásoch, čo není úplne ideálne riešenie, pokiaľ chceme navrhnúť izolačný systém. Ideálne je mať nejaký doskový systém so stenami a keď tento prvý predpoklad splníme, to znamená, že spoločnou komunikáciou navrhneme nejakú dobrú konštrukciu, tak sa môžeme pustiť teda do návrhu alebo do aplikácie samotného hydroizolačného systému. No a ten tu máš nejaký iný na predstavenie. Stal si celkom nadšený, doslova doniesol si aj ukážočky. Ukáž, povedz. Áno. Nauč ma. Takže na steny by sme povedzme vedeli aplikovať ten mapeten. Dobre. Ale problém je so základovou doskou. V minulosti, alebo ešte aj občas sa používajú klasické PVC fólie, ale s PVC fóliami máme taký problém, to je taká tá hrubá čierna vec, igelitová, ktorá trčí vždy zo základne a taká... To je nopovka. Taká so štuplíkmi. PVC fólia je klasická fólia, ktorú si možno videl šedú, my máme podzemnú oranžovú. Áno. Problém s tou fóliou je, ale že ona nie je nejako spojená s betónovou konštrukciou a my aj keď urobíme spoľahlivú vaničku a stane sa nám jedna dierka v ktoromkoľvek mieste, tak voda nám v podstate zaplaví celý priestor. Lebo sa to nehrá spolu, není to spojené a je tam priestor a pokiaľ tá voda dojde, tak má kde ísť tam pomedzi tú vec. Presne tak. A tu prichádzajú v podstate nejaké modernejšie riešenia, ktoré máme my v portfóliu. Aplikujú sa na Slovensku zatiaľ iba na najväčších stavbách, ale už sme zrealizovali aj zo pár povedzme väčších rodinných domov, alebo takých projektov, ako ty chceš mať s tými podzemnými podlažiami, kde teda jedná sa o materiály MAPEProof, máme ich niekoľko, je to buď MAPEProof FBT alebo ALAP a celý princíp tej izolácie spočíva v tom, že ju aplikujeme pred betonážou základnej dosky. Pred betonážou. Ja pozerám sa na tú hlinenú jamu, vysteliem. Podkladný betón tam najprv Dobre, dám podkladný betón, potom to vysteliem týmto. Presne tak, vyviažeme výstuž a následne lejeme betón. Výsledkom je toho, že ten betón sa takto spojí, ako môžeš vidieť. To má také chlpky. Áno, s tou izoláciou. To už je taká dospelá izolácia. Áno, presne tak. Alebo v tomto prípade je tam také lepidlo, ktoré reaguje iba s betónom. No to ja neviem ani oškobnúť. Áno, ide to veľmi ťažko. To ani toto nejde. Je samozrejme malá vzorka. To ani nejde. Áno. Teda, okej. Áno, a výsledkom je to, že tá izolácia sa ako keby zrastie s tou betónovou konštrukciou. A nemá vodička kam ísť, lebo oni sú vlastne jedno. Presne tak. Presne tak. Krása, to je veľmi dobrý systém, toto sa mi veľmi páči. Tadiaľ to voda pôjde a keď náhodou sa tu stane dierka alebo niečo, vždy sa stane, tak ona vlastne nemá kam ísť. Presne tak. A nemá kam ísť a keby náhodou aj sa nám objaví nejaký priesak, tak my ho vieme veľmi jednoducho lokalizovať naproti tej PVC folii, ktorú som ti teraz spomínal, kde tú vodu v podstate budeme naháňať po celej stavbe a v podstate sa nikdy k tej diere v izolácii nedopracujeme. Následne samozrejme môžeme aplikovať na steny, lebo toto sa dáva na základovú dosku. To je len na spodok, dobre. Áno, a na steny môžeme následne, tak jak som spomínal, tú starú ladničku, keď oblepujeme samolepkami, môžeme oblepiť touto izoláciou mapeten, ktorá je zároveň aj odolná proti tlakovej vode až do 8 barov. A máme veľmi spoľahlivo urobenú vaničku okolo celej konštrukcie, zo spodu aj z bokov a nemusíme sa obávať nejakých problémov v budúcnosti. Takže toto je celkový systém na v podstate hydroizoláciu stavby, spodnej stavby a na to, aby vlastne voda nám nerobila problémy, keď budeme stavať a potom v budúcnosti neskôr, kedy by mohla útočiť na celú tú našu stavbu a kaziť nám ju. Presne tak. Voda je veľký nepriateľ, môže nám spôsobiť následne koróziu, môže nám spôsobiť vlhnutie stien a toto je v podstate veľmi jednoduchý a veľmi spoľahlivý systém, ktorý sa dostáva stále viac a viac do popredia
na už takých serióznejších stavbách, ktoré sú hlboko pod zemou. Ale ako spomínam, je dôležité už v nejakom prvopočiatkovom štádiu robiť s nami intenzívnejšiu komunikáciu, aby tá konštrukcia bola navrhnutá správne. Čiže ak by sme to nejako zhrnuli, tak v podstate toto môžem si urobiť sám, môžem byť hobby a pomôžem si, ak mám nejakú maličkú vec, ale ako náhle mám túto zložitejšiu stavbu, prosím, urgujeme vás, určite to zohľadnite už pri robení projektu a komunikujte s odborníkmi z Mapeju, aby ste dosiahli čo najlepšiu hydroizoláciu, ako môžete mať. Tak? Určite áno. Dobre, pane, ja ďakujem ti, naučil si ma, som oveľa vzdelanejší. Akurát jedna otázka ešte zostáva, kde sa ja dostanem k takýmto veciam? Toto nekúpim v každej trafike alebo papierníctve, predpokladám. V papierníctve to nebudú mať, ale určite to budú mať u našich distribútorov, to znamená skoro vo všetkých stavebninách, ktoré sú v každom regióne. Ak nie, tak sa to dá cez ne bez problémov objednať. Je to relatívne bežný produkt. Čo sa týka tých MappeProof systémov, samozrejme vieme aj tie predať bez problémov cez akékoľvek stavebniny, ale tu by som už skôr doporučoval s nami zase komunikovať a vieme doporučiť aj nejakú preškolenú spoločnosť, ktoré máme v podstate po celom Slovensku a vedia tú danú izoláciu profesionálne aplikovať. Vedia s tým pracovať. Vedia s tým pracovať, presne tak. Je to už náročnejšia konštrukcia, netreba to podceniť. A už by som to asi nechal do rúk profesionálov. Krása, super, ďakujem. Ďakujem ti veľmi. Vidíme Ďakujem sa na budúce. pekne. Môžem si toto zobrať, aby som chcel. Môžeš si to dať ako prvú vzorku do svojho nového domu a potom doplníme zvyšok. Ďakujem ti. Dáma. Ahojte. Ďakujeme.